V sobotu 11. júna sa v Čadci organizoval už 37. ročník druhého najstaršieho maratónu na Slovensku. Pretek odštartovali výstrelom pištole o 10. hodine predseda Žilinského samosprávneho kraja Juraj Blanár a primátor Čadce Milan Gura. Druhý najstarší maratón po Košickom, ktorý sa tu nepretržite koná 37 krát a ja si myslím, že tomu treba venovať pozornosť, pretože takýchto tradícií je strašne málo s takou obrovskou účasťou, ktorá je každoročne a dokonca aj medzinárodnou. A myslím si, že k tomu niečo dodať a aby som chcel poďakovať všetkým usporiadateľom, donorom, sponzorom, aby sa to darilo aj do budúcnosti a budeme sa snažiť aj my nejakým spôsobom vždy pomôcť, aby tento druhý najstarší maratón na Slovensku bol stále živý a bolo čo najviac športovcov pri ňom. Tak samozrejme, že ja som veľmi rád, že tradície sa dodržiavajú a 37. ročník aj Kysuckého maratónu je tomu dôkazom. Ale ja chcem trošku prezradiť, lebo stojí tu pán predseda Žilinského samosprávneho kraja a sme sa rozprávali, či to ideme odbehnúť, ale pán predseda je zranený. Ja samozrejme ešte nie som v kondícii, ale dohodli sme sa, že zoberieme bicykle a aspoň na bicyklách niektorý ročník určite odjazdíme. Tak, aby to bolo zaujímavé aj pre nás, ale aj pre divákov okolo cesty. Súbežne s maratónom bol oštartovaný 12. ročník minimaratónu detí a 9. ročník polmaratónu. Maratón bol oštartovaný na námestí Slobody, jeho trať viedla cez Rakovú, Staškov, Podvysokú, Turzovku a Vysokú nad Kysucou späť do Čadce. Trať maratónu meria 42 195 metrov a jeho obrátka bola už v spomínanej obci Vysoká nad Kysucou. Trať minimaratónu viedla cez mesto Čadca a merala 3,5 kilometra. Minimaratón spolu s deťami bežal aj známy olympionik Peter Tichý. Peťo, mohol by sa povedať, že prečo si nebežal maratón tento rok? Tak je mi to veľmi ľúto, že na domácom podujatí, kde vlastne od roku 2002 štartujem každý rok, tento rok chýbam, ale žiaľ niekedy sa vyskytujú zdravotné problémy, ktoré ma tento rok zime postihli a dneska som hlavne prišiel, aby som podporil trošku detí. Teším sa, že ich sa zúčastnilo toľko na minimaratóne. Odbehol som si to dneska s nimi. Tak v najbližšom období, už vďaka tomu, že aj teraz možno vďaka novej práci, ktorú mám, robím plavčíka na Žilinskej plavárni, tak som sa mi podarilo trošku už aj zregenerovať a už sa pomaličky rozhýbavam, dostávam sa do toho, ale lakajú ma majstrovstvá sveta na 100 km v septembri v Holandsku, kde ak sa mi podarí nabehať nejaké kilometre, tak určite by som možno tam išiel s nejakými ambíciami. Hlavným organizátorom preteku bol klub Kysuckého maratónu a mesto Čadca. Každý rok je ťažké zorganizovať Kysucký maratón. Tento rok možno o to ťažšie, že každý si sťažuje na krízu a trošku problematickejšie sa nám zhaňali peniaze. Musíme zase poďakovať mestu Čadca ako garantovi a hlavnému spoluorganizátorovi Kysuckého maratónu, že nás podporilo. A vlastne mohli sme toto podujatie vôbec uskutočniť. Koľko športovcov sa nám zapojilo do tohto maratónu a kto súťaží? V podstate tento ročník bol 12. ročníkom minimaratónu, že tam sa zúčastňujú deti od 10 rokov. A bol to 9. ročník polmaratónu, alebo je teda ešte prebieha, a je to 37. ročník maratónu. Kysucký maratón, ako iste mnohí vedia, je druhým najstarším maratónom na Slovensku. Jeho tradícia sa obnovila v roku 1983. Bol tam určité obdobie od 60. rokov, kedy maratón bol prerušený. A vlastne teraz pokračujeme každý rok jeho organizovanie. Počas preteku mohli diváci na námestí Slobody sledovať viaceré sprievodné podujatia. Svoje umenie predviedli mažoretky, kapela hitband Jana Kováčika a Joja. Príslušníci polície predviedli výcvik služobných psov. Prvý dobehol do cieľa víťaz polmaratónu Branislav Šarkan z Martina s časom 1 hodina 21.59. Na druhom mieste sa umiestnil Martin Klinko z BAMSK a tretí skončil František Rečnár zo Žiliny. Ako sa vám bežalo?
No, tam to bolo veľmi dobre, fúkal nám vietor, išlo sa perfektne na autočke, protivietor, katastrofa, sám celý čas, zle. A čo počas je teplota? Počasie tam v pohode, ale naspäť už sa prejavilo to teplejšie, počasie už to bolo o niečo horšie. Kde ste mal krízu? Kríza? Tak taká veľká nebola vôbec, skôr taká na 10% celú polovičku druhú. V polmaratóne žien sa stala víťazkou Martina Babelová z Čace s časom 1 hodina 28 minút 6 sekúnd. Druhá sa umiestnila ale na Pochybová zemeška Kysucké Nové Mesto a tretia skončila Dorota Poláčková taktiež z Kysuckého Nového Mesta. Dnes sa mi bežalo naozaj asi najlepšie z doterajších ročníkov, ktoré som absolvovala. Mala som to ísť tréningovo, splnila som cieľ, išla som si svoje tempo a dnes to išlo vážne ľahučko. Tak som rada. Bola ste favoritkou, ako sa vám bežalo? Favoritkou? Neviem, či zrovna favoritkou, ja už som len taký rekreačný bežec, ale nebežalo sa zle, ale tieto dlhé veci, to není pre mňa, a tak do 12, 15 najviac, toto už sa idem vždy len tak odtrápiť a odbehnúť, je pre mňa dôležité. Po maratónu úspešne dobehol aj 66-ročný Štefan Kajanek z klubu SKP Čaca. Ako sa vám bežalo? Dobre sa bežalo. Není tak horúco, hoď aj teplo je, ale není to taký extrém. Po 2 hodinách 35 minútach a 44 sekundách dorazil do cieľa Jiří Žák, penzión Litvor Štrbské Pleso. Jiří Žák je z Brna, ale preteká za Štrbské Pleso. Víťaz Kysucké maratónu. Čas 2 hodiny 35 minút. S odstupom 7 minút dorazil druhý Tomáš Kopčík z Trnavy a tretí s odstupom 18 minút na vedúceho pretekára dobehol Rudolf Lorenčík z Ťahanoviec. První polovina trate bola po vietru, a i když to bolo do kopce, tak to bolo na pohodu. Po obráce, i když je to sebiek, bolo to proti vietru a v závieru to bolo hodne ťažké. A ako to bolo z organizačným zabezpečením, spokojnosť? No, po organizační stránce tenhle závod nemá chybu. Chcel som si to užiť, tento maratón, dnešný bieh a to sa mi podarilo. To sa zrejme podarilo, vyzeráte, ako keby ste práve prebehol nie celý maratón, ale len nejakú takú malú rozbehovku. Ako ste spokojní s organizáciou maratónu? Som tu prvýkrát, ale môžem povedať, že na jednotku táto trať mi vyhovuje, že sa ide do kopca prvá polovička, druhá z kopca, aj keď proti vietu sme išli potom, ale úplne super. Určite sem prídem aj za rok. V kategórii muži 40 až 49 rokov dobehol ako štvrtý Vladimír Sventek z SKP Čaca. Takže ako sa ti dnes bežalo? No dneska to bolo vynikajúce. Dneska na rozdiel tých posledných maratónov, ktoré veľmi boleli, či už Prahovo, Taliansko alebo Košice, to bolo všetko cez bolesť. Toto bolo úplne také voľné, ako v pohoda, jeden z najľahších mojich behov. Lebo nešiel som na doraz, išiel som si svoje tempo a tak sledoval som si tú svoju pozíciu. Takže akože cítim sa vynikajúce, akože nešiel som na dno svojich síl, tak je to v pohode. Takže spokojnosť? No spokojný som aj s uzmiestnením, aj vlastne ten čas síce mohol byť lepší, ale také oteplenie troška nečakané. Tento týždni bolo lepšie počasie, keby bolo také dáždivé a chladnejšie počasie by mi viacej vyhovalo, ale ako v pohode. Nemal som nejaké ťažkosti počas dnešného behu vôbec. V kategórii mužov do 39 rokov na 3. mieste dobehol Robert Chrastina z Nitry. Druhé miesto získal Miroslav Ciferský z SK Partner Trnava a víťazom kategórie sa stal Marek Procházka z telovýchovnej jednoty Šumperk. V kategórii mužov 50 až 59 rokov sa na 3. mieste umiestnil Roman Slovioček z Ostravy, na 2. mieste dobehol Petr Jadrniček z Lokomotívy Ostrava a víťazom kategórie sa stal Ľubomír Hrmov z Banskej Bystrice. V kategórii žien zvíťazila Eva Sajdlová z AK Tlmače, 2. dobehla Eva Valachová zo Zvolena a 3. skončila Zlata Semanová z Košíc. Pohoda, no po týždni ďalší maratón, vlastne po 5 dňoch som bola v Loči v nedeľu. No ale Hanka mi chýbala, samozrejme, nemala som konkurenciu nejakú mimoriadnu. Tak som sa rozbehla, no. A vyhrala. Ako sa vám páči organizácia Kysuckého maratónu? No, mne sa páči, za to sem chodím každý rok už, dlhé roky. Akurát v Lani som vynechala. Veľa ľudí ma poznalo, ale nielen mňa, ale aj veľa ľudí maratóncov pozbudovalo. Úžasná bola turzovka, kde vlastne v centre mesta nachystali
perfektný program, bolo tam cítiť, že to mesto vlastne dýcha tým maratónom a taktiež aj na Vysokej, kde vlastne bola teraz po dlhom období bola obratka v centre obce, takže tam to bolo takisto úžasne nádherné, spievali tam ženičky, ľudové pesničky, tí, na tej Vysokej, tí domáci tam, bolo to cítiť na každom kroku, pozbudovali, či zo záhrady, alebo, alebo okolo cesty, deti, dospeli proste, tak malo to proste ako svoje. No. Juraj Šerik sa pripravuje na paraolympiádu a tomuto svojemu cieľu prispôsobuje aj svoju športovú prípravu. Som veľmi spokojný, či to bude na paraolympiádu, to sa ešte uvidí, pretože Bčkový limit je pod 3,10, Ačkový je pod 2,55 na maratóne, ale ja myslím, že ešte do konca roka sa mi podarí tento čas vylepšiť. Pravdepodobne sa prichystám na Košice, kde vlastne už budem môcť sa venovať čisto len tej príprave, nebudem sa musieť zapodievať organizačnými vecami okolo maratónu.